Počúvaš Street of Code. Ja som Gabo. Ja som Jakub a náš podcast je o programovaní a o všetkom, čo s tým súvisí. Okrem nášho podcastu ťa možno budú zaujímať aj naše kurzy, články a videá, ktoré nájdeš na streetofcode.sk. Sme späť. Minimálne na jednu epizódku. Uvidíme, či sa nám bude teraz dariť a robiť epizódky častejšie. 4 mesiace nevyšla žiadna epizóda. Táto epizóda vyjde fakt, že takmer viac. Skoro presne 4 mesiace potom, ako vyšla tá predošlá. Takéto okno sme ešte nemali, no. Takúto predstavku sme ešte nemali a už som sa bál, že sa ani nevrátime, že sa náš vzťah už úplne rozpadol, ale našťastie som sa zotavil a sme tu. Riešime ďalej knižku Pragmatic Programmer, pragmatický programátor. Neviem, čo to presne znamená, ale to riešime. Ideme rozoberať 6. kapitolku tejto knižky, ktorá nesie názov Concurrency, po anglicky alebo po slovensky. Súbežnosť, že vraj, povedal slovník. Ale akože, podľa mňa určite povieme v epizódke slovo konkurencia, hej, tak pod tým prosím chápte concurrency a nie akože biznisovú konkurenciu alebo čo. Hej, a tak, neviem, chceš Jakub niečo povedať ešte k chodíku? Takže, čo sa dá očakávať od tejto epizódy? Budeme sa rozprávať teda, že najprv, aký je rozdiel medzi concurrency a paralelizmus, alebo teda súbežnosť a paralelizmus. A potom nejaké konkrétne príklady z reálneho sveta, možno niekedy dáme nejaké súky z našich skúseností, kedy sme sa stretli s nejakými problémami s týmito vecami, že nejaké trady a nejaké deadlocky a tak ďalej, semafory. Kto sa učil na výške operačné systémy, tak vie, o čom hovoríme. A potom sú tam nejaké rôzne veci v tej kapitole, ktoré boli aj pre nás teoreticky nové, možno nie až tak z takého, že ideá, že chápeme, o čo ide, ale že tento termín napríklad sme nepoznali. Myslíme si, že to je stále aktuálne. Pre začiatočníkov je to menej aktuálne, ale na konci dáme nejaké tipy pre začiatočníkov, že vlastne možno, že ako oni môžu myslieť na touto témou v ich projektoch. Budú teda timestampy ako vždy pod epizódou, takže asi tak. Hej, treba povedať, že naozaj veľmi záleží, čo človek robí, že či sa s touto témou vôbec stretne alebo nestretne. Musím povedať, že v praxi, akože jasné, že nejaká súbežnosť sa rieši a takto, ale nerieši sa to nejak, jak to povedať, explicitne alebo čo. Hej, že proste nie je to, že ale aj keď nejaké diskusie o tom prebiehajú, ale proste nie je to, že hlavné, že každý deň myslím na to, že toto sa mi tu deje naraz, tuto je nejaká kritická sekcia, tuto musí byť nejaký mutex alebo semafor. Asi to je viacej na backende, by som povedal. Ale tiež, že vlastne možno, že databázy riešia akože veľa týchto problémov, ktoré my tým pádom už riešiť nemusíme. Hej, že databáza má akože nejaké ochrany proti nejakým viacerým prístupom naraz a tak. Hej, ale stále ich musíš vedieť aplikovať, napísať tam, že ide o transakciu a podobne. Dobre. Dostaneme sa asi k týmto veciam. Môžeme asi začať teda, že s epizódkou. Poďme na to. Chceš ako povedať ty, aký je rozdiel medzi súbežnosťou a podľa slovníka paralelným súbehom, paralelizmom? A ja som to vždy chápal tak, že akože najlepšie sa mi to chápe ako programátorovi, keď myslím na vlákna v počítači. Môžem ja povedať takýto technický príklad, a Gabo povie nejaký z reálneho sveta, lebo mi pred epizódou mi hovoril, sa mi celkom páčil s várením. Takže čo sa týka tých vlákien, kebyže máme jednovláknový procesor, tak normálne, že beží nám iba jedno vlákno v našom procesoru, v našom počítači, tak stále by sme vedeli mať zapnutý Spotify, YouTube a pracovať a tak, hej. A to neznamená, že jedno vlákno vie robiť jednu vec. Jedno vlákno vie robiť veľa vecí, len sa tam switchuje ten kontext a v podstate rýchlo idem robiť toto, kým sa loaduje pesnička na Spotify, idem zapnúť video. Proste takto to nejako funguje. Aj ten procesor je taký vystresovaný. A keď máme viacej vlákien, tak vieme robiť naozaj viacej naraz. Takže naozaj naraz viacej vecí, úplne v tej istej milisekunde, alebo nanosekunde dokonca, to je paralelizmus.
ale môže sa jedno vlákno tvariť, že robí viacero vecí naraz, lebo to robí strašne rýchlo a to je konkurencia. To je možno taký, tak ako to technicky chápem. Konkurencia som povedal, by the way, takže zvykajte si. Súbežnosť. A ja tiež budeme si hovoriť concurrency radšej, ale dobré. Akože v podstate, hej, že ten hlavný rozdiel je, že pri súbežnosti sa tvári, že tie veci bežia naraz, ale reálne nebežia naraz. Hej, že môžeme napríklad dať, aby sme neriešili iba kód, tak môžeme dať príklad mne napadlo akože dobrá analogia, že napríklad proste varenie v kuchyni, také obyčajné domáce varenie, nemusí to byť ani niekde v reštaurácii alebo čo. Ale teda taký ten obyčajný prístup bez súbežnosti a bez paralelizmu je, že idem niečo variť, všetko si prichystám, hej, potom si nakrájam cibulu, nakrájam povedzme mäso a dám variť cibulu, dám variť mäso, všetko to proste nejak postupne všetko riešim, hej. Súbežnosť by bola, keby napríklad počas toho, ako sa mi varí cibula, na čo je nejaká vec, na ktorú musím čakať, hej, čo môže byť napríklad v programovaní nejaký input od usera, alebo to môže byť nejaký request na backend, fetchovanie dát alebo čo, tak počas toho, ako sa mi tá teda cibula varí, tak si uvarím, nakrájam kúra. Hej. Počas toho, jak sa mi varí už aj to kúra, tak si dám variť rýžu alebo umývam riad. Hej. To je v podstate súbežnosť, že ja som jeden proces. Ešte raz, prepáč, ešte raz. Súbežnosť, ty keď povieš, tak myslíš concurrency. Concurrency, dobre. Hej. To je súbežnosť, že ja som jeden procesor, viem reálne riešiť iba jednu vec, ale v podstate akože na pozadí mi ich beží viacero, lebo na ne čakám. Hej? Ale počas toho, jak čakám na jednu vec, viem riešiť druhú. To je súbežnosť, som jeden procesor. A potom ale teda paralelizmus je, keď už by som povedzme, že varil s kubom, čo sme až nikdy nerobili. Okrem toastov. Nápad na livestream, cooking, to je teraz trending. No a možno už ani nie. Že teda varil by som s kubom a v podstate, že ja krájam cibulu, on krája kura, ja popri tom plačem, lebo cibule a potom dáme proste variť to kura, počas toho, jak sa varí kura, tak Kubo uvarí rýžu a ja zatiaľ upracem, hej, že proste sme dvaja, tú prácu si rozdelíme, no. To je takto nejak teda vie fungovať aj teda v počítači, až na to, že ten počítač vie tie kontexty dosť rýchlo meniť. Napríklad, keď proste krája cibulu, tak medzi časom sa rozhodne, že ide krájať mäso, tak začne krájať mäso a potom postupne, keď má prioritu krájanie mäsa, tak dokrája mäso a medzi tým zase switchne na krájanie cibule a tak ďalej. Že proste to je to, čo Kubo hovorí, že rýchlo, tak on to vie veľmi rýchlo switchovať tie kontexty. Podľa toho, čo potrebuje práve riešiť. No a to je teda súbežnosť versus paralelizmus, no. Súbežnosť, jeden procesor, v podstate tvári sa to, že to beží naraz, ale nebeží. To je napríklad taký JavaScript väčšinou a paralelizmus je, keď už reálne vytváraš nejaké thready alebo procesy. V podstate môžeme teraz malinko praktické veci, že ako ich vnímame. Hej, jak si teraz ty povedal, že ten JavaScript a potom, že vytvára thready. Takže ten JavaScript, ktorý byl v JavaScripte, používal nejaký async await napríklad. To znamená, že písal, keď používal await, konkrétne keď použiješ await nejaký promise, tak v podstate čakáš na tom riadku, keď sa to skončí, takže vtedy to máš také sekvenčné, není to konkurentné, není to súbežné. No je to súbežné. Je to súbežné. Ak tam máš ten den, že nejakú promise den. Pozor, hej, s JavaScriptom si dostal do dosť ťažké veci. No. Ale problém JavaScriptu je, že JavaScript je single-threaded jazyk. Hej, čiže on nepodporuje by default akože nejaké thready a takto. Hej. Potom niekedy prišli promises, ktoré vedia robiť to, že ty keď tam máš ten await, tak na tom jeden riadku sa naozaj čaká, kým ti skončí tá vec, ale medzi tým ti vie bežať niekde proste iný kód toho JavaScriptu. Hej, alebo vieš mať 4 promisy, ktoré ti bežia naraz. Ako keby, a čakáš na 4 promisy naraz. Hej, a to je tá súbežnosť, že čakáš na 4 veci. A čo ti urobí ten await je, že potom proste vieš počkať na promise.all, či počkáš na všetky promisy a stretnú sa ti. Hej, ale... neviem, už neviem presne kam, jak si to povedal, ale išiel si trošku. Hej, ja som chcel povedať, že v JavaScripte, a možno teda kto to kódil, tak si vie teraz predstaviť, jak je ten await a promise, tak tam vidím tam 3 možnosti, ako to môžeš spraviť.
keď máš viacero promises, hej, môžeš ich volať postupne a za každým dať await a to bude najpomalšia možnosť. Okay, lebo je to také sekvenčné, hej, není to konkurentné, by som povedal. Keď urobíš promise all a dáš tam viacero, tak jedno vlákno obsluhuje viacero promises a ide tak, ako keby sa minimalizuje to čakanie, takže je to konkurentné. Alebo môžeš urobiť, ak máš napríklad jednu promise a nepotrebuješ hneď počkať na ten výsledok, ale môžeš updatenúť ten state neskôr, tak urobíš iba promise then, hej. A ide ti hneď na ďalší riadok, ale zároveň sa vráti to vlákno k tomu promisu, keď to skončí a vykoná ten callback. Hej, čo je dôležité ale povedať je, že v JavaScripte, keď už sme teda pri tomto praktickom príklade, aj keď sme sa tam podľa mňa nechceli tak skoro dostať, ale že čo je dôležité povedať je, že keď zavoláš ten jeden promis, alebo teda zavoláš 3 promisy, tak v JavaScripte povedzme, že sa robí nejaký request, na ktorý sa čaká 500 milisekúnd, hej, v každom tom jednom promise a potom sa deje nejaký processing tých dát, ktoré ti prišli. Každý promis si robí separátny processing najprv. Hej. Tak proste reálne, že to nebeží na viacerých procesoroch. Hej? Čiže jediné, čo sa akože skráti, je ten čas toho čakania, ale procesovanie bude trvať rovnako dlho, ako keby si to robil sekvenčne, to procesovanie. Hej? Že proste tam sa nejaký čas nešetrí. Len teda ten čas čakania. Čiže počas toho, ako sa čaká ešte na ten druhý promis, povedzme, tak ten tretí stále už vie procesovať. Hej? To je tá výhoda. Ale teda iné jazyky, ale JavaScript sa to tiež asi nejako dá v Node.js alebo tak, hej, ale proste není to na to úplne stavané. Tak v iných jazykoch proste by si teoreticky vedel vytvoriť, toto je možno moc jednoduchý príklad na to, aby to stálo za to, ale proste vytvoriť nejaký thread a ten thread by reálne vedel bežať ako keby na separátnom procesore. Hej, čiže aj to procesovanie v tom promise potom, možno to vysvetlím príliš komplikovane, že akože ospravedlňujem sa, hovorím, že som sa moc nechcel ísť do tohto tak skoro. Takže keď už vytvoríš thread a máš viacero procesorov, tak každý ten thread vie bežať na separátnom procesore. Hej, čiže ti reálne beža proste narastá ten paralelizmus. Že... Tuto sa asi vrátime, lebo ešte aj teraz mám nejaké veci, čo by som k tomu chcel spomenúť, ale poďme ďalej, nie? Hej, no... Vlastne sme už prešli k tomuto príkladu, hej, bez toho, aby sme vlastne povedali, že čo je v tom programu nejaká súbežnosť, ale vlastne sme to aj povedali, že to je ten nejaký, keď čakáme na nejaký userov input napríklad, tak to je proste nejaký, nazvime to teraz že await zjednodušenie, hej. Alebo čakáme na nejaký odpoveď zo servera, čo sme teda vlastne povedali, hej, že nejaké dáta fetchuješ, tak to vieš robiť súbežne. A to je ináč akože možno, že asi aj všetko vlastne data, proste fetchovanie dát. Načítavanie. No hlavne, keď sa pozeráme na nejaké stránky, tak keď je tam ten loading indikátor, také kolečko, čo sa tam číta. To je stále fetchovanie dát. Tak sa v podstate fetchujú a záleží, hej, že ako tí developeri to vyriešili, tento problém, či je to sekvenčné, že či sa musí počkať na to, kým sa to dokolečkuje a až potom sa môže ukazovať ďalej, alebo vedia ti zatiaľ ukázať niečo iné, s čím môžeš pracovať. Hej. A to, čo vlastne Jakub stále spomína, to sekvenčné, zároveň súvisí aj teraz prvou témou, ktorá táto akože kapitolka rieši, a to je temporal coupling, čo je nejaká časová závislosť, ne? Alebo časové závislosti? Sekvenčné závislosti, hej. No proste nejaké časové previazanie, že proste predtým, než sa stane B, tak vždycky sa musí stať Ačko a musí celé skončiť, hej, napríklad, že proste predtým, než robím request na fetchnutie userov, tak predtým, než spravím request na fetchnutie userových práv, tak musím spraviť request na fetchnutie usera, alebo ja neviem, proste, hej, že to je to časové previazanie, že niečo má nejakú postupnosť a musí to ísť za sebou, lebo sa s tým nedá nič spraviť. Napríklad kurník, stále hovoríme nejaké príklady. Málo toho, čo je v knihe, ale teda dám si potom pauzu po tomto príklade, len strašne mi napadol dobrý, že keď ideš na našu stránku streetofcode.sk a načítaš nejaký kurz, tak dosť rýchlo tam zobrazí dáta o tom kurze, ale dole, jak sú course reviews, hodnotenia kurzu, tak na to sa tam ešte bude dole loadingovať, čakať, kým sa to dočíta a potom sa to tam ukáže. Čiže zlý prístup by bol, že musíme všetko úplne načítané o tom kurze a až potom to celé ukážem userovi. Ale dobre sme vyriešili tento problém temporálneho prepojenia, že sme si uvedomili,
že nemusíme počkať na tie reviews, na tie hodnotenia, že ich proste ukážeme až keď budú ready a dovtedy v podstate nemusíme, ale vieme tam ukázať niečo iné userovi. Čiže jo, to je asi všetko a môžeme pokračovať. No, čo oni ešte teda hovoria v knihe, hej, že proste, že tento prístup, keď máš všetko sekvenčné, tak to nie je dostatočne flexibilné, lebo ťažko nejakým spôsobom tie veci od seba aj oddelíš, hej, lebo je dôležité, aby si za sebou. A čo hovoria ako dobrý prístup na to, aby si zistil svoje časové závislosti, je spraviť si activity diagram. Koľkokrát si spravil activity diagram, aby si zistil svoje časové závislosti? No málokrát je odpoveď. Spravil si niekedy? Ako backendiak určite áno. OK, tak potom cool. Tak potom je to dobrá rada. Hej, no. Čo oni hovoria s tým activity diagramom, tam si človek vie, akože ten activity diagram má takú, tam sa tie aktivity, jak to vysvetliť? No proste nakreslíš si niečo a kde máš proste, že jedna bunka je napríklad to, že nakrájam si cibulu, druhá bunka je, že potom si nakrájam kura, hej? A čo vieš spraviť v activity diagrame, alebo proste v nejakom diagrame je, že tieto dve veci dáš na jednu úroveň a s varením pokračuješ, až keď je dokrájané kura a dokrájaná cibula a v tomto diagrame sa to dá proste pekne zakresliť tou nejakou synchronizačnou, jak sa to volá? Synchronization bar. Hej? Že tam sa proste musíš, že tu sa čaká na tieto dve veci, potom sa môže pokračovať ďalej. Že tam sa to dá pekne akože poprehadzovať a uvedomiť si tie závislosti. No. Mal som často ako súčasťou zadania, keď som bol backendiak, activity diagram alebo sekvenčný diagram. Je nejaký rozdiel medzi sequence diagram a activity diagram? Jasné. Sekvenčný diagram. Sekvenčný diagram ti ukazuje odpoveď, request, response a jak to celé tečie. A ukazuje ti to na keby časovej osi nejakej, nie? Aj. A activity diagram ti je skôr taký akýby graf. Hej, že sekvenčný diagram je... A sú tam aj tie ify v tom activity diagrame? Že... V activity diagrame vedia byť aj ify, hej, byť aj ify. Sekvenčný sa skôr používa na tok dát, že ako ti tečú dáta, aký servis, aký request a tak. A activity diagram ti slúži na to, aby nejakú keď si chceš opísať proces, nie? Dajme tomu. Môže byť, nerozumiem akože tomu a hej. Ale asi som inak skôr si tie sekvenčné diagramy riešil ako activity. Sekvenčný som kreslil aj viackrát. Activity asi som nepotreboval zatiaľ. A oba diagramy sú vlastne UML diagramy. To sa učí na výške. O tom máme nejakú epizódku určite o UML diagramu. No a teda, čo k tomu temporal coupling ešte hovoria, že je dobre tie veci, prečo je dobre vlastne tie veci oddeliť, je to kvôli tomu, alebo teda spraviť z nich časové nezávislosti. Je to kvôli tomu, aby sa práve dalo robiť napríklad to asynchronné čakanie, alebo ich už keď reálne máš tie multithreaded environmenty, prostredia, jazyky, tak aby si vedel napríklad rozdeliť, aby dve veci vedeli bežať naraz. Hej? Napríklad, keď mám proste nejaký milión dát, hej, a mám 10-jadrový procesor, tak je zbytočné, aby mi jeden procesor riešil týchto milión dát a je lepšie proste spávnuť 10 procesov a povedzme, že jeden proces alebo jeden thread, to je jedno, proces thread, v tomto prípade môžeme brať akože to isté. Takže mám nejaký ten milión dát, mám nejakých tých milión dát a jeden proces zoberie prvý milión, druhý proces procesuje druhý milión a takto a tým pádom to procesovanie bude proste trvať nie presne 10 času, lebo thready majú nejaký overhead, hej, ale že namiesto toho, aby mi to trvalo povedzme 10 minút, tak mi to bude trvať 3 minúty, lebo tie procesy bežali naraz. A preto je dobré teda tam nemať tú časovú závislosť, lebo keby musím najprv sprocesovať dáta milión, aby som mohol sprocesovať dáta 0 až 1000, aby som sprocesoval dáta 1000 až 2000, tak nemôžem to paralelizovať takýmto spôsobom. Toto je akože komplikovaná téma, musím povedať. Ale rozhodnime sa. Môžem povedať ešte nejaký príklad kódu? Skús. Dobre. Veľmi jednoduchý príklad, kedy si vieme predstaviť, kedy paralelizmus je výhodný a respektíve keby som to neurobil, tak mám temporal
nevyhnutné prepojenia a nie je to dobré. A to je napríklad, že predstavme si, že na backende sa nám vytvorí nový user a chceme tento event, alebo teda tento proces ešte ako keby urobiť nejaké side efekty, že napríklad do analytic service povieme, že sa vytvoril nový proces, nech sa tam updatene analytiky, do cacheky si pridáme tohto usera a potom ešte do nejakého notifikačného servisu proste nejaký ďalší servis, hej. Takže môžeme to urobiť tak, že máme tieto 4 servisy s tým, že ten prvý bol user repository, ktorý vkladá usera do databázy, hej. A môžeme to spraviť tak, že budeme mať obyčajne 4 riadky pod sebou v kóde, a že analytic service urobí nejakú vec, user repository, cache service, notification service. No, toto by sme mali temporálne prepojenie. Táto metóda celá, ktorá má tieto 4 riadky, by sa vlastne skončila a mohla by sa vykonovať ďalšia v tom main cykle, až keby sa tieto 4 veci urobili. A dlho by to trvalo a vtedy možno je dobre si zamyslieť nad tým, že OK, na čo reálne potrebujem, aby sme počkali? Potrebujeme určite, aby sme počkali, že sa úspešne vytvoril user. A keď sa úspešne vytvoril user, tak vtedy môžeme ísť v tom hlavnom vlákne ako keby ďalej. Ale máme tam ešte teda tie side efekty, čo chceme urobiť, tak vlastne ich pošleme do nejakých, napríklad v Java máme completable future, alebo v podstate do nejakých promises, na ktoré sa nečaká a pošleme ich ďalej do vlákna a nech sa hocikedy urobia, keď je na to čas a nepotrebujeme čakať na výsledok v tejto metóde, takže to by bol super príklad. V Reacte je veľa príkladov, kedy je to tiež, keď máme napríklad nejaké dáta v state a chceme v use effect si ich načítať, hej, tak zlý prístup by bol, keby sme v use effecte blokovali ako keby to hlavné vlákno, mali by sme tam taký ten loading indikátor a nešli by sme ďalej, až kým by tie user dáta neboli načítané, ale správnejšie by bolo to akože nechať v nejakej promise, že promise all a keď sa to načíta, tak sa setnú tie dáta a dovtedy sa vypíše všetko ostatné, čo je k dispozícii. A potom môžeš povedať teda, čo chceš k tomu. A ja by som ešte v tejto téme by som chcel povedať ešte jednu vec, že kedy má zmysel to temporálne prepojenie. Kedy by sme nemali paralelizovať. Dobre. Môžeš asi. Dobre. Takže napríklad, keď potrebujeme mať veľmi akože taký nejaký komplikovanejší error handling, že tie promisy sa musia vykonávať, respektíve musia ísť nejak za sebou, pretože keby prvá nám skončila s nejakým špecifickým errorom, to znamená, že tá druhá napríklad sa nemôže ani začať, alebo sa má začať inak. Hej. V podstate je tam nejaké také závislosti kvôli error handlingu. A potom, ak by sme mohli mať nejaké race conditions, možno pristupovať nejakému shared state, čo budeme mať neskôr kapitolu o tom, respektíve topic. Hej, no čo mi napadlo teda pri tomto, ak si rozprával, je, že vlastne v tom tvojom prvom príklade s tým vkladaním usera do databázy Analytics, tak že tam je dôležité, že nie, lebo sú dve veci pri tomto. Že jedna vec je, že identifikovať ten temporal coupling, hej, že ty v tvojom prípade by si mal uvedomiť, že ho tam nemáš a že stačí čakať iba na jednu vec a tie ostatné proste stačí vystreliť a hotovo, hej, že ich neriešiš. A druhá vec je, že keď ten temporal coupling máš, tak skúsiť sa zamyslieť nad tým, ak je to vôbec, no že či je vôbec worth it, či sa vôbec oplatí sa ho zbaviť a druhá vec, že či sa ho vieš vôbec nejak zbaviť, hej, alebo že ako sa ho zbaviť. A to vlastne v týchto tvojich prípadoch tam ten temporal coupling, že nebol prítomný v tom modeli, hej, že tie veci neboli závislé a iba si sa to potreboval uvedomiť a upraviť tvoj kód na to, aby to bežalo čo časovo najefektívnejšie. Ešte som si všimol, že sú tu ešte nejaké ďalšie príklady v poznámkach,
že kedy dáva zmysel to temporálne prepojenie. Napríklad, že keď to biznis logika vyžaduje, napríklad úplne obvious príklad je, že platba musí byť spracovaná pred odoslaním tovaru. Áno, že keď si objednáš niečo na Alze a tak sa ti to nejde hneď posielať na tú adresu, pokým neprebehne platba. Áno. Zmluva musí byť podpísaná pred začatím služby, verifikácia e-mailu musí byť pred aktiváciou účtu. Hej. Takéto nejaké biznis. Máme tu aj nejaké technické závislosti, bezpečnosti dôvody, UI, UX závislosti. Hej. Čiže niekedy proste sa tomu nedá vyhnúť. Hej? A je dôležité to tam mať z pohľadu teda... Zase biznis logika je tak škaredé slovo a neviem ho nahradiť. Mm-hmm. Z pohľadu fungovania reálneho sveta. Hej, ale aj na tom programátorovi je dosť veľa zodpovedností. Áno, že ja neviem, napríklad ten bezpečnostný dôvod, že validácia vstupu musí byť pred spracovaním dát alebo autentifikácia musí byť pred autorizáciou, tak vieš... Dalo by sa to pokaziť v tom kóde? Viem si to predstaviť, že niekto tam príde a nepočká na výsledok autentifikácie a autorizuje ho, hej. Viem si to predstaviť teoreticky, že to niekto urobí. A to by v podstate nemal v zadaní v úlohe, že musíš počkať na autentifikáciu pred autorizáciou, ale musí to ako programátorovi dojsť. Hej. Dobre, koniec temporal coupling. Akože dosť obskúrna téma, nakoniec sme o tom mali dosť veľa keceli, takže asi to je dôležité. Ďalšia téma je, Jakub už spomenul nejaký shared state a ich téma, alebo teda tej knižky je téma, že shared state is incorrect state. Čiže ako náhle máš nejaký vzdialený stav, tak je pravdepodobne, ale teda oni tvrdia, že je nesprávny ten stav, nevalidný, incorrect. No, toto je veľmi dôležitá téma, akože z pohľadu teda súbežnosti, concurrency a paralelizmu, pretože je to vlastne celé, o čom táto téma je. Ale programovanie je, že nejaká tvoja databáza je tvoj zdieľaný stav a čo sa stane, keď do nej zapíšu dvaja ľudia naraz. Hej, tak to je niečo, čo by napríklad tá databáza väčšinou to handlujú, ale treba na to tiež nejakým spôsobom myslieť, že sa to môže stať. Podobný problém je napríklad, keď máme nejaké globálne premenné a máme viacero vlákien, tak čo všetko môže nastať, keď dva thready zapisujú do toho naraz, alebo čo keď 100 threadov do toho zapisuje naraz, hej. A aké problémy tam vznikajú, tak to je akože ten shared state. Oni majú v knižke celkom dobrý príklad s čašníkom, poviem ho celý, alebo čo myslíš? Môžeš, ja to mám v takých dvoch odrážkach. Dobre, čiže ten príklad je ten, že ja si zavolám čašníka, chcem si objednať nejaký koláčik, čašník sa pozrie, či ten koláčik je vo vitrínke, hej, lebo z môjho stola vidí na vitrínku, vidí, že tam ten koláčik je, ja si objednám koláč, čašník medzi tým odíde k ďalšiemu stolu, ktorý akože obsluhuje, čiže tam stráví nejaký čas, a medzi tým proste za chvíľku dojde čašník k tebe a povie ti, že koláč už není, že ho neste ho zobrať. Čo je teda akože problém v tomto prípade je, že čašník sa pozrel a až neskôr ten koláčik reálne išiel zobrať. Hej? A medzi tým, medzi týmito dvoma operáciami, že sa pozrel, či tam koláčik je a že zobral koláčik, tak nejaký iný čašník tam skôr prišiel a zobral ten koláčik. Hej? Ešte párkrát poviem slovo koláčik a už sa mi to slovo prestane páčiť. No a toto je teda, akože toto je v podstate analogia toho problému s tým vzdialeným stavom, hej, že tá vitrinka, že či má koláčik je nejaký vzdialený stav, hej, že vedia sa na ňo pozrieť každý čašníci a potom vlastne ten koláčik je ten stav a vedia ho prepisovať, hej, že zoberiem koláčik je vlastne, že som prepísal stav. No a teraz otázka, že ako predísť takýmto problémom. Týchto problémov je v podstate akože viacej takýchto nejakých modelových príkladov, ktoré riešia súbežnosť a paralelizmus. To napríklad tí filozofi sú takí najznámejší, alebo rôzne producer-consumer problémy a tak ďalej. No, a ako tomu predísť? Je viacero spôsobov. Jeden, čo teraz spomínajú v knižke, je proste, že v programovaní sa to volá semafor, ale v podstate je to niečo, že my tej skrinke povieme, že
že teraz sa na Vedel teba... by som to vysvetliť, môžem? Viem, že aj ty vieš, ale napadol mi taký dobrý príklad. Dúfam, že Ale máme stále príklad s tou vitrinkou. Tak ale s tou vitrinkou. Dobre. Ale oni majú v knižke nejaký príklad, vieš? No tam sa mi nepáčil ten škriatok. Tam nie je škriatok. Každopádne, že ja som to pochopil tak, že ten čašník, keď dostane request, že či majú koláč, tak on povie, že ide sa pozrieť a ide tam a uvidí vo vitrinke, že tam je koláčik a potom je tam nejaká gulička, alebo môže to byť aj semafor kľudne, proste nejaká vec a zoberie si to do ruky a to znamená, že keď to on má v ruke, tak on môže potom otvárať tú vitrinku a niekto iný nemôže. A ide s tým semaforom späť k zákazníkovi a povie, že áno má, že teda ide mu zobrať, že dobre a že dobre. A tak ide späť a keďže má v ruke tú vec, ktorá odomýka, dajme tomu, alebo robí prístup k tej vitrinke, tak nikto iný mu zatiaľ ten koláčik nemohol zobrať. Tak si to aj ty chcel asi, že? Hej, len som tam nemal tú vec, mal som proste, že zamkne tú vitrinku. Čiže, ale v pohode, áno, basically. Hej, že pointa je, že proste medzi tým, než sa ten čašník pozrie, či má koláč a že ho zoberie, tak je proste ten proces, že zamkne tú vitrinku, aby nikto iný k nej v tom čase nemal prístup. Hej, a toto sa proste spraví v kóde nejakými semaformi, alebo ešte sú nejaké mutexy. A ty v podstate v kóde povieš, že teraz tuto ja idem pristupovať nejakému vzdialenému stavu, takže semafor bodka, ja neviem, vstup, alebo init, alebo whatever. Hej, proste mutex log, tak? Trochu som zabudol, aký rozdiel medzi mutexom a semaforom. Ja ti poviem za chvíľku, že to chceme vedieť, ale nemusíme to riešiť, ale môžeme, lebo to je implementačný detail. A poviem teda. Ale najprv teda, že ja si zamknem ten mutex. To znamená, že tento ďalší kód vykonávam iba ja a nikto iný. A tým pádom je to bezpečné, hej? A ja sa pozriem do vitrinky, zoberiem z vitrinky a odomknem zase, že môže to ísť robiť niekto iný. Hej. Čo je obviously problém je, že sa tam už nejakým spôsobom čaká. Hej, že spomaluje to proste celé to vykonávanie, lebo napríklad počas toho, ako ja mám v ruke ten Jakubov, čo si to nazval? Semafor alebo niečo. Že je zamknutá tá vitrinka, tak nikto iný do tej vitrinky nemá prístup. Hej. Čiže ten čašník, u ktorého si chce Jakub objednať koláčik, tak musí čakať, kým ja vybavím svoj request, čo môže trvať nejaký čas. Hej. A toto je teda problém aj v programovaní, že to proste dosť zdržuje, preto tá časť, ktorá je v tých semaforoch, musí byť čo najkratšia. Hej, napríklad. Ďalší problém, čo ešte opisuje, ale to je akože už iba z programátorského, ale možno aj z toho čašníkového, že on môže zabudnúť odomknúť tú vitrinku, že proste tá vitrinka zostane zamknutá a niekto si bude myslieť, že stále k nej pristupuje. To je nejaký spôsob, akože aj nie je to úplne deadlock, ale v podstate je to deadlock. Hej, že proste sa zaseknú a nevedia s tou vitrinkou nikto pracovať. Dobre, čiže to je akože jedno nejaké riešenie a možno ešte spomenieme nejaké ďalšie, teraz si nie som istý a možno, že mi ani nenapadá, ale ešte niečo tam rozprávali v tej knižke, mám to v poznámkach, dostaneme sa k tomu. Ešte chcem ale dojsť k tomu semafor versus mutex. Mutex je iba zamkni, odomkni, čiže binárna vec. A aby poslucháči chápali, proste mutex znamená mutual exclusion, je, že do tejto zóny môže dojsť iba jedna vec. Hej, čiže to je proste zamknuté, odomknuté. Semafor je, že do tejto veci mi vie dojsť 8 čašníkov napríklad, hej, a tí vedia s touto vecou pracovať. Lebo mám napríklad 8 koláčikov, hej, tak sem pustím 8 ľudí, tí tam môžu ísť. A potom niekto vie robiť to, že ten semafor doplňa ako keby. Čiže povedzme, že zmenšíme to, mám 4 čašníkov, 2 koláčiky. Hej. Čiže príde čašník 1, zobere koláčik, tým pádom akože zniží ten semafor na 1, príde ďalší, zobere koláčik, zniží semafor. Čiže semafor je zablokovaný, nemám koláčiky, takže čašníci čakajú na koláčik. Niekto príde, kuchár, doplní koláčiky, zvýši semafor, tým pádom čašníci ďalší môžu ísť dnu. Čiže semafor má nejaký akože počet, alebo taká je aspoň implementácia v C-čku, hej, napríklad. Čiže môže to byť zase ten koncept vnímaný ináč v iných jazykoch implementovaný. No. Ale toto je akože, tak sme sa to učili. A keď sú tie mutexy a semafory, tak oni sú vlastnené tou vitrinkou. Či každý čašník môže mať vlastný semafor. Viem, že mutex je na 100% vlastnený tou vitrinkou. Semafor, no toto je akože otázka, že hej, dobre,
takto, trošku späť. Otázka je, kto má vlastniť ten semafor a kto má vlastniť, alebo teda ten mutex, hej? Že akože kto je ten správca toho. A hej, teda tak, jak Jakub hovorí, tak v podstate to spravuje tá vitrinka. Hej, v tomto prípade. Že teda vitrinka vlastní ten zdieľaný stav. Problém, ktorý teraz spomíname aj v knižke, ale je, že čo keď teraz moja reštaurácia začne ponúkať aj zmrzlinku a zákazníci si vedia dať koláčik so zmrzlinkou. Hej? A teraz zákazník si objedná koláčik so zmrzlinkou, ja si zoberiem zo mraziaku, si zoberiem zmrzlinku, pozriem sa, že či mám zmrzlinku, či mám koláčik. Áno, mám, dobre. Zoberiem si z mrazáku zmrzlinku a kým sa dostanem do vitrinky ku koláčiku, tak koláčik mi kolega zobral. A teraz mám v ruke zmrzlinku a čo s ňou spravím, keď nemám koláčik, na ktorý by som ju dal. Takže, už som vlastne urobil nejakú operáciu, zmenil som stav mrazáku a vlastne ale nemám s tým čo urobiť. Hej? A toto je problém, ktorý oni riešia, že je to akoby ďalší krok pri tej súbežnosti alebo pri tomto riešení problémov s paralelizmom. Že čo keď mám dva resursy, ktoré sú nejak previazané. Hej? No a tu je v podstate riešenie, že máš jeden zámok, ktorý je aj na zmrzlinu, aj na koláčik. No. A čo je to race condition? Čo je to race condition? Race condition je práve to, čo sa to som mohol ináč akože point outnúť, keby som dobrý vysvetľovač. Race condition je to, čo sa nám dialo, keď sme nemali ten semafor. Hej, že čašník sa pozrel do vitrinky, videl tam koláčik, medzi tým, než ho išiel zobrať, tak ho zobral niekto iný a on ho išiel zobrať a už tam nebol. Čiže ten jeho stav ten stav, ktorý on mal v sebe uložený, vlastne neplatil. Race condition je problém, ktorý sa deje vtedy, keď máš zdieľaný stav a není ošetrený, alebo môže sa stať aj keď je ošetrený. No určite sa môže stať, aj keď máš ošetrený, ako máš ošetrený zle. Ak máš ošetrený správne, tak by sa nemal stať. Čiže vlastne keď robíš nejaké tieto praktiky, tak vlastne chceš predísť deadlockom a race conditions. Že to je ako keby, že to sú tie výstrahy, čo nechceš, aby sa ti stalo v kóde, lebo nevieš odtiaľ, v podstate musíš reštartnúť aplikáciu často. Hej, a keď už teraz spomíname race condition a deadlock, tak čo je vlastne deadlock? Deadlock je situácia, napríklad keď máme mutex, hej, tak a viacero threadov, ktoré do ňoho chcú pristupovať a ten thread, ktorý práve ten mutex má, tak nejakým spôsobom ho neodomkne. Hej, tak to je v podstate deadlock, lebo ten proces povedzme, že crashol bez toho, aby odomkol ten mutex a tie ostatné thready čakajú na ten mutex, čiže v podstate sa nič nedieje. Náš program je v deadlocku. Zaseknutí sú všetci. Každý jeden thread je zaseknutý. So semaformi sa to môže napríklad stať vtedy, keď jeden thread vie aj doplňať koláčiky, aj brať koláčiky a nejakým spôsobom sa stane to, že ten thread, ktorý má doplňať koláčiky, tak čaká na to, kým niečo a bude čakať do nekonečna, kým doplní koláčik a vlastne tie ostatné thready budú čakať na koláčik, lenže ten thread, ktorý doplňa koláčiky, čaká na, proste, že tam vznikne nejaký, nie cyklus, v podstate cyklus, ale neviem to po slovensky povedať, circular dependency, ako keby. Že proste ja čakám na niečo, ale to niečo čaká na mňa a obidva čakáme a vlastne... A čo je to atomická operácia? To čo je nejaká skúška, alebo čo to je? A zase, keby som vedel dobre vysvetľovať veci, tak by som to vysvetlil. Hej, good point. Vlastne s tým, že veci zamkneme do mutexu, tak z nich robíme atomické operácie v podstate. Atomická operácia znamená, že to, čo sa tu deje, alebo tá zmena stavu, ktorú ja robím, plus nejaké ďalšie operácie, sa všetko dokončí. Buď celé, alebo sa to nestane, že proste sa ten stav nejak nezmení. Čiže buď, že zoberiem aj zmrzlinu, aj koláčik a celé to spojím dokopy, alebo keď zoberiem zmrzlinu a nebude koláčik, tak zmrzlinu vrátim naspäť, tým pádom ten stav ide akože naspäť, hej, do toho pôvodného stavu, rollbackne sa a hej. Čiže takto, keď mám metódu, ktorá mi berie koláčik aj zmrzlinu a tá metóda skončí vtedy, keď dostanem koláčik aj zmrzlinu, hej, robí tieto dve veci. Tak ak tam nemám
semafory a hento tamto, tak je nejaká pravdepodobnosť, ak je teda viacero vlákien, ktoré volá tú istú metódu naraz, tie isté koláčiky zmrzliny, tak je nejaká možnosť niekedy, že sa mi stane nejaká race condition alebo nejaký problém, že sa mi, že dostanem koláčik, ale nedostanem zmrzlinu. Že budem mať nejaký chybový stav. To znamená, že táto metóda není atomická, lebo atomická metóda by bola vtedy, keby som vždy na 100% buď dostal obe, alebo ani jednu. Nikdy sa mi nemôže stať, že dostanem iba jednu. A keď vlastne ju zabezpečíš nejakými týmito systémami, alebo prípadne robíš frontend a nemusíš to riešiť, ale nie, aj tam sa to môže stať. Ale proste keď to zabezpečíš, ako sme hovorili, so semaformi a tak ďalej, tak je to atomické. V praxi najčastejší príklad, ktorým sa môže najviac programátorov s tým stotožniť, sú asi transakcie v databázach. Keď máš nejaký post komplikovanejšie, nejde iba o to, že urobíš jeden zápis do databázy, ale máš tam viacero rôznych repozitórií, ktoré robí nejaký save. Alebo napríklad dobrý príklad, ktorý máme aj v kóde na GitHube Street of Code, že keď sa má vymazať kapitola v kurze, tak najprv sa vymazujú všetky lekcie, ktoré majú túto kapitolu a až potom sa vymaže tá kapitola. Čiže ak by som to nedal do transakcie, tak sa mi môže stať, že niekedy sa niektorá tá lekcia sa mi pokazí vymazanie nejakej lekcie a vlastne sa mi tá metóda ani nedokončí, lebo mi to padne, tým pádom sa mi tá kapitola nevymazala, čo som chcel vymazať. A mám neželaný stav. Hej, že to v podstate čiastočne sa spravila tá operácia, ale to nechceš. Áno. Ja buď chcem, aby sa mi nestala, alebo aby sa mi stala. Nie čiastočne, to nikdy nechcem. Takže vtedy si to dám do transakcií. V podstate v kóde pre nás programátor to väčšinou znamená, že tam dáš iba nejakú anotáciu transaction. A automaticky to máš. Že môžeš sa spoľahnúť, že buď sa ti to stane celé, alebo sa ti to nestane vôbec. Ak by si tam mal iba jeden repository, user repository safe, iba tento jeden riadok, tak to nemusíš dávať tú transakciu, lebo by default je to v podstate transakcia, lebo tam máš jednu vec, nie? Tak to chápem. Dobre to chápeš, ja som sa akurát snažil zamyslieť, že my máme tiež určite, máme malý backend, hej, čiže toho nemáme veľa, ale máme tam zrovna nejakú transakciu, že niečo nám beží v transakcii, ale už si nepamätám presne, že aký tam je ten edge case, ktorý mohol nastať. Ale tiež to teda nakoniec musela byť transakcia, lebo nejaké dáta sa fetchnú a keď tam sú, no pointa je, že fetchneme nejaké dáta, keď tam tie dáta sú, tak ich updateneme, keď tam nie sú, tak ich vytvoríme v podstate už updatenuté. Hej. Áno, na toto má databáza samozrejme aj nejaký support v sebe, aj to, čo Jakub hovoril, tak sa dá v podstate, to mazanie sa dá urobiť nejakým proste cascade, blablabla, delete, alebo čo, nepamätám si teraz presne nejaký syntax, hej. Že tá databáza to vie urobiť natívne, to, čo Jakub opisoval. Že keď máš chapter, tak máš aj všetky deti, ktoré sú na ňom previazané. Aj toto naše by sa nejakým spôsobom malo dať, nejaký upsert urobiť, v podstate sa to volá, ale nebolo to možné, už si nepamätám prečo. Preto máme v transakcii, že checkni, či to tam je, keď to tam je, tak to updateni, keď to tam není, tak to vytvor. Hej, a toto je celé v transakcii. To je upsert, hej. Keby to nebolo v transakcii, tak sa môže stať, že zase úplne to isté, čo s tým čašníkom. Checknem, či to tam je, není to tam. Hej? A teraz takto idem pridať. Lenže medzi tým sa aj z Jakubovho kompu robí request na môj backend, že toto chce urobiť toto isté. Takže obidvaja sa dostaneme do tej fázy, že čekujeme, že teda myslíme si, že to tam není, tak to ideme obidvaja pridať a to je problém. Jednému z nás to crashne, čo nechceme. Preto je to v transakcii, lebo tým, že to v transakcii, tak celá tá vec zbehne v podstate aj naraz. No. V SQL syntaxi je to v podstate, že na začiatku napíšeš begin transaction, potom napíšeš hocičo a na konci napíšeš end alebo end transaction. Nie je tam nejaký commit? A commit vlastne, hej. Ale to som takto zavodol. Begin a end, no. Učím to v SQL základy kurze na Street of Code, by the way. A nový kurz sme tam dali, môžete čeknúť. Celkom inak môže byť celkom zaujímavé robiť že som sa nestretol s kódom alebo s nejakou codebase, čo by riešili nejaký tiketovací systém, respektíve napríklad ticket portal, alebo si predstav, že máš 100 miest na tvoj Linkin Park koncert, ale chce tam ísť 100,000 ľudí a o 8 sa začnú predávať lístky. Hej? Ale prvým 100 musíš dať
ale strašne veľa ľudí tam ide a každé jedno vlákno sa musí spýtať, že či je ešte voľné miesto, či je tam ešte miesto, vieš? Tie stránky lagujú vždycky, no. Tie stránky lagujú, ale zároveň by bolo strašný fail, keby si zaplatil a nakoniec by tam to miesto už nebolo, alebo že by predali 150 lístkov a majú 100 miest. Čiže presne takéto use casey musia byť veľmi, veľmi dobre zabezpečené a otestované. A to je inak celkom problém, ako testovať, to sme mali aj v minulej robote veľký problém. A možno nie až tak veľký, lebo sme to vyriešili celkom ľahko, ale... ale si iba taký šikovný. Ale hej, bolo to proste niečo, čo trebalo vyriešiť, že aha, máme to otestované a vieme sa na to spoľahnúť. Naozaj tam išlo 100 vlákien zapnutých, ktoré púšťali request na toto a dovolili sme, aby iba vlastne 4 boli obslúžené a ako to celé zvládalo, koľko requestov za sekundu sme mali a tak ďalej, toto všetko vlastne s tým súvisí. Nikoho to nezaujíma. A celkovo inak mám pocit, že keď sa bavíme o týchto veciach v tejto knihe, tak to oveľa viacej sedí na backend. No, ale tak vtedy, keď oni písali tú knihu prvýkrát, tak neboli frontendy také, jak sú teraz, tak to sedelo aj na frontend. Teraz, keď už je reaktívny frontend napríklad, teda väčšina frontendov je predpokladám reaktívnych nejakým spôsobom, že akože tie dáta sa nejak updateujú na základe requestu a tak tie problémy na frontende trošku idú akože do pozadia. Hlavne veľa frontendov je proste JavaScript, kde reálne proste kritickú sekciu nemáš, lebo je jeden thread, hej, že proste tam to neriešiš. Dobre, ináč akože musím povedať, že ešte sme neskončili, len chcem niečo medzi to povedať, že sme si hovorili s Jakubom, že jaká kapitolka, že nepraktická tak, ale vlastne keď sa o tom takto bavíme, tak mám pocit, že je to akože dobrá kapitolka celkom. Že dá sa tam nájsť akože užitočné veci. Hej. Teraz môžeme ísť ďalej, čo ešte chceš niečo k tomu povedať? Čo sa týka shared state? Ešte možno nejaké zhrnutie akurát teda, že proste pozor na to, keď pracujete s viacerými vláknami náhodou, tak pozor na to, aby sa nemohlo stať to, čo sme v podstate opisovali, hej, alebo že nejaké iné race conditiony a deadlocky, že proste treba na to myslieť a dávať pozor. Keď chcete túto tému explorovať ďalej, určite neviem o žiadnych kurzoch, ale možno, že aj keď si vyhľadáte operačné systémy na Fitke alebo na Fejke, tak oni by mali mať verejné tie prednášky a takto na internetoch a zadania, tak tam sa dá z toho veľa naučiť, alebo proste pozrieť si Parallelism a Concurrency Problems, neviem, jak sa už to presne volá, ale jeden z nich je napríklad tí jediaci filozofi, ktorí si jedia, no to je jedno, už to presne ani nepamätám, aké tam je tá... Sú tam nejaké vidličky, no že neviem, každý potrebuje jeden pár. Áno. A kradnú si ich navzájom. No, že prečítať si to iba. Sú to zaujímavé ináč problémy, že a najhoršie na tom je to, že dá sa vždy ísť o úroveň hlbšie. No. Mne to prípada aj s kryptografiou, keď som niečo riešil, takže áno, tu je riešenie na tento problém. Ale toto riešenie má zase takúto dieru v sebe. Možno otázka, čo sa týka tohto shared state a mutex a tak. Riešil si to niekedy od vysokej školy v práci? No, spomínali sme, transakcie sme mali. Niekedy... Zdá sa mi, že hej, ale vieš, není to, že akože je to, že raz za rok možno max, že proste není to často. Ale keď už, tak potrebuješ akože tieto veci o tom vedieť. Ale tak si ich vyhľadáš, no alebo čo, zamyslíš sa na to. Ale zase viem si predstaviť, že to ani nepotrebuješ vedieť, aj dokonca aj tie transakcie, tak iba hej, je tam ten problém, že OK, musí ti niekto povedať, alebo musíš si na dokumentácii zistiť, že aha, tu by som mal dať transakciu, ale zároveň, keď tam nedáš, tak v tvojich test caseoch nebudeš mať problém, lebo máš ľahké test casey a ani vlastne nemáš také detekcie predtým, ako pôjdeš na produkciu a možno aj to tvoje produkcia je iba, že 2 usery, čiže niekdy sa s tým ako keby nestretneš, viem si predstaviť. No v knihe majú potom ešte takú vetu, že keď máš v kóde nejaké random failures, náhodné zlyhania, mohol by som to hovoriť aj rovno po slovensky, ale nevadí, tak takže je dosť možné, že to je spôsobené nejakým paralelizmom a súbežnosťou, že proste, že tam sa dejú väčšinou také tie záľudnosti, ktoré sa ťažko debugujú a analyzujú. Už prestávam mať hlas. Tak dlho sme nenahrávali a tak dlho som doma s deťmi a bez ľudí, že nemám hlas.
ale ešte máme pred sebou dve témy, ale už podľa mňa nie sú až také zaujímavé, ako boli tieto doteraz, takže ideme ďalej? Môžeme. Chceš uviesť ďalšiu tému ty, alebo idem ja? Neboli hrdlo už, takže... Môžem skúsiť, aj keď táto téma bola pre mňa trochu náročnejšia a myslím si, že pre každého bude. Je tu taká Dobre, tak... téma, že actors and processes, alebo teda... Toto sú v podstate alternatívne, že takto. Doteraz sme mali nejaký obyčajný systém a ten riešil tú súbežnosť alebo paralelizmus nejakým svojím spôsobom, hej, cez tie mutexy, semafory. A teraz sa ideme v podstate pozrieť na dve ďalšie možnosti, ako architektonické možnosti to môžeme nazvať, ako sa vôbec tým semaforom a mutexom vyhnúť pomocou proste toho, že zmeníme architektúru nášho systému, ako keby. Môžeš ísť, prepáč. Či ideš? Tak pokúsim sa. Vlastne niektoré programovacie jazyky to majú, myslím, že by default, ako napríklad Erlang, ale potom sú aj rôzne frameworky alebo lípky nad obyčajnejšími jazykmi, ako napríklad Java. A to sú, hovorím o actor modelu, akože Adstor, ako herec. A chápem to tak, a my sme to aj dokonca mali v minulej robote, tento aktor model, že, okay, dobré. Že jeden aktor je ako keby jeden proces a robí nejaké veci, hej, v podstate hocičo, hej, že máš nejaký customer aktor a rieši zákazníka, jeho vklady, hocičo robí ten zákazník na nete, edituje dáta a tak. A ako keby tá lípka, alebo teda tento aktor model má nejaké implicitné riešenie semaforov a mutexov v sebe, že keď to ideš používať, alebo keď ideš používať ten Erlang a urobíš si nejaký že new aktor a niečo, tak ja to chápem tak, že ty už nemusíš ďalej riešiť, že dobre, tak tento aktor si ide teraz robiť tento semafor. Ale už ako keby vieš, že to tak funguje, že keď máš dvoch rôznych aktorov, tak nebudú mať medzi sebou race condition. Tak to nejak chápem. Hej, ja som hovoril, iba doplním, lebo mi napadla vec, že vlastne není to, že ako sa vyhnúť tým semaforom a mutexom, ale je to spôsob, ako sa vyhnúť tomu zdieľanému stavu. Hej, tak. To je to správne. Ale toto, čo som úplne nepochopil, alebo k čomu nemám knowledge, je, že vlastne keď máš ten systém tých aktorov a máš zdieľaný stav, že napríklad databáza, hej, databázovej proste tabulka, tak potom nerozumiem tomuto úplne, dúfam, že budeš vedieť, že keď títo dva rôzne aktory chcú ísť na túto istú databázovú tabulku, tak čo sa potom deje? Ty nemáš ten vzdialený stav, nie? Takže vlastne ako keby nemôžeš mať obyčajnú databázovú tabulku, rovno to súvisí aj s tým, že máš aj iné reprezentáciu dát, hej? Hej, to je to, čo som myslel akože aj tým architektonickým zmenou architektonického modelu, lebo no, má to samozrejme nevýhody, hej, tento model. Poviem teda, chcem sa nejak vymotať z tohto, skúsim. Ten aktor má každý svoj lokálny stav, hej. Zároveň toto neviem, či úplne spomínali tie knižky, ale tak som to pochopil, možno to tam aj spomínali, nie som si teraz istý, sorry, ale že tak som to pochopil, že aktor má lokálny stav, zapísaný v nejakom, ja neviem, buď súbore, alebo v čom, hej, že alebo aj v runtime, proste iba nejakú konštantu. A tento aktor vie prijímať správy a na základe tých správ mení svoj stav. A vie posielať správy ďalej, hej, alebo vytvárať nových aktorov. Čiže, ty keď máš napríklad, ty nemáš tú databázu, lebo každý aktor má svoju vlastnú databázu. Čiže teoreticky čo podľa mňa sa môže stať je, že máš nemáš normalizovanú databázu. Že sú tam duplikované dáta, hej? Tak sa to dá povedať. Že 10 aktorov si ukladá povedzme 10 krát usera, hej, že každý ten aktor má toho usera uloženého u seba a keď mu príde správa, že tento user bol zmazaný od niekoho, tak on si ho proste zmaže, hej, alebo že bol updatenutý, tak si ho updatene a on sa stará iba povedzme o nejakú jednu vec toho usera, hej, čiže aktor práva, rights actor, aktor, ktorý rieši nejaké práva userov, má proste IDčko usera a práva k nemu, hej. Aktor, ktorý rieši adresu usera, akože
povedzme, že naozajstnú adresu, tak má uložené iba IDčko usera a tie adresy. Potom je nejaký hlavný aktor, ktorý keď vznikne user, tak dá všetkým aktorom vedieť, že vznikol takýto user s takýmto IDčkom. Hej? Možno odpoveď na tú moju otázku, že čo zastane, ak idú dva aktory do tej istej tabulky, je taká, že tie tabulky tam môžu byť, ako ich poznáme, ale je to nasetapované tak, že jeden aktor ide do jednej tabulky. Že možno, že tak je to. Že presne, že aktor adres ide do adres tabulky a iný aktor tam nejde. No áno, a to hej, tak to už je len otázka, že kde má zapísaný ten stav. Hej, v tom prípade má zapísaný stav v tabulke. OK, môže byť. Alebo v slupci napríklad možno aj. Niečo som chcel k tomu povedať a samozrejme mi to vypadlo. Stalo sa to zase. Je to tu. Sme to stále my. To si ma prerušil, vieš to preto. Tentokrát to bol naozaj preto. Celkom som bol sústredený doteraz. Čo som chcela povedať je, že ja ako ten aktor, ktorý povedzme, že rozposielal, že pridal sa nový user, tak ja neriešim, že či tá moja správa bola prijatá tým aktorom. Hej, že ja iba pušujem tie správy, ako keby. Hej. Keď ja ale čakám nejakú odpoveď, alebo čakám, že zmenil sa nejaký stav usera a na základe toho stavu musím dať vedieť aj tomu naspäť, hej, ako keby. Tak proste to není, že ja pošlem request a teraz spím a čakám, kým mi odpovie, ale že to, že ja pošlem request, starám sa o ďalšie veci a proste keď mi príde správa naspäť od tohto typka, on musí akože aktívne odoslať správu, není to, že response, ale je to, že proste nová správa. Musí poslať novú správu mne, ako tomu, čo som mu poslal, čo sa v tom strácam ja, tak to možno nemá zmysel. Ale pointa je, že nie je to request response, je to proste, že pušneš správu, nestaráš sa. Potom ti on, keď náhodou čakáš nejakú odpoveď, alebo že na základe toho, že on si zmenil stav, si musíš aj ty zmeniť stav, tak on ti proste pošle ďalšiu správu. Je to také, že event driven. Áno, basically, hej. Kedy sa to ešte hodí, okrem tohto event driven, máš nejaké real-time spracovávanie dát, distribuované systémy, keď potrebuješ mať high availability systém, microservisy a tak. Trochu ma inak mrzí, že si nepamätám o tomto viacej, keď sme to aj mali v robote. Zabudol som na tom, dlho som sa s tým nevidel. Hej, no a tuto je pointa, že aktor nemá tú súbežnosť v sebe. Hej, že aktor je proste iba vec, ktorá rieši v jednom čase iba jednu správu a vždycky až celú do konca. Hej, že či už akože error pri nej alebo niečo, tak proste vždycky rieši jednu správu od začiatku po koniec a potom ide až riešiť tú ďalšiu. Čiže neriešiš ten zdieľaný stav, lebo proste keď jedna správa niečo zmení, na čom závisí druhá správa, tak tá druhá správa proste crashne. Hej? Je to ako keby thread, ktorý nemôže byť súbežný, nie? Že... No tak thread nemôže, no áno, akože hej. Lebo thread je akože súbežný, že vie robiť iné veci, ale že tento jeden thread je dedikovaný tomuto jednému. Bez zdieľaného stavu. To je asi proste tá kľúčová vec, na ktorú keď sa hlbšie zamyslíš, trošku nad tým pomedituješ, tak to možno začne dávať zmysel. Čiže hej, akože atypicky asi teraz zase toto nebolo v knihe a nepozrel som si k tomu zdroj, ale myslím si, že takýmto spôsobom proste fungujú procesy na Linuxe. Hej, že je proste proces, ktorý si robí nejaké veci až na to, že oni majú asi aj zdieľaný stav, lebo majú súbory, do ktorých vedia zapisovať viacerí, takže možno to nie je úplne ono. Berem späť. Že vraj WhatsApp používal Erlang. A čo je vlastne tá výhoda Erlangu, je tá, že proces thready v jazykoch sú bežne drahé. Hej, proste vytvoriť nejaký thread je proste drahé, lebo musíš vytvoriť proces v operačnom systéme, nejak si ho držať, prípadne riešiť ten vzdialený stav a tak ďalej. Čo by mala byť teda toho výhoda Erlangu, alebo teda Elixíru, nikdy som s tým nerobil, ale tá výhoda by mala byť tá, že oni majú práve proste natívne naimplementovaný nejakým spôsobom tento actor model a vedia veľmi lacno vytvárať týchto actors, ktorí si medzi sebou vedia pekne vytvárať správy. Takže ono, technicky sú to možno, že objekty proste tie actory, hej, len proste naozaj tá komunikácia funguje iba jednosmerne a ten stav si ukladajú. Že Discord má Elixir. No a pointa je, že oni si vedia vytvoriť strašne veľa týchto, nazvime to, threadov, aktorov a tým pádom vedia bežať celkom efektívne. Tam písali nejaký milión. Čo je výhoda je, že napríklad, neviem, či tak funguje Java, ale jednodušene si to vieme predstaviť tak, že dojde mi request na server a ja musím vytvoriť pre ten request nejaký thread. Hej? A to je drahé. A keď mi príde 1000 requestov, tak musím vytvoriť 1000 threadov.
príklad. Hej, nemusí to tak byť, ale že simplistický príklad. Čo sa v podstate ani nedá, ak máš 4 procesor. No vieš vytvoriť 1000 vlákien, ale reálne ti beží ich iba menej. Akože to je zase tá súbežnosť. No ale teda to je paralelizmus. Čiže vytvoríš ich 1000 a je to drahé. Ale Erlang vie robiť to, že ich vytvorí 1000 a nie je to drahé. čiže každý user je akože reprezentovaný vlastným akýby tým aktorom. Tak som si to predstavoval, zase som si k tomu moc nenačítal, tak to chápem. Mi to zmysel. Že je proste lacné mať tie thready. To je celá pointa. Možno by bolo fajn, ak niekto, kto to počúva teraz túto epizódu a reálne v práci toto používa, tak napíš nám komentár na YouTube alebo na našu stránku, alebo kľudne nám napíš mail a objasni nám túto situáciu. Prípadne sa sám pozvi do našej epizódy, či si môžeme s tebou nahrať ďalšiu epizódku, aby si nám to objasnil. O aktoroch by som už aj skončil. Ešte tam máme poslednú vec, nie? Blackboards. Čo si myslíš? Aha, ešte som chcel spomenúť, iba trošku som si pozeral, že v knihe je akože normálne nejaký kód k tomu, k tým aktorom v Java či v JavaScripte, nepamätám si. Neviem. Že tam akože na nejakých 3-4 stranách majú rozpísaný akože aj ten kód, že ak to celé medzi sebou funguje, komunikuje, aký je potom výstup, myslím, že JavaScript to nakoniec bol, že aký je teda výstup potom v konzole, potom jak to celé zbehne a tak. No, že hej, oplatí sa to kvôli tomu pozrieť. Aj v knihe. To teda v podcaste moc nedáme, lebo by sme ti tu čítali if, zátvorka, koniec zátvorky, množinová zátvorka. Dobre, let's go. Blackboards. What the fuck is a blackboard? Netuším. Akože, dobre, nikdy som sa s týmto nestretol v praxi, ale teraz vlastne ani s ničím, čo som teraz moc hovoril, ale blackboard som ani nikdy nepočul, že by niekto chcel robiť. Ale akože je to simple. V tejto teda kapitole je takáto téma ako posledná, že blackboards, čo ako nejaká nástenná tabula. A zase to je akože iba alternatívna architektúra k nejakému vzdialenému stavu, no? Hej, ako nejaká architektúra, že nástenná tabula, alebo teda blackboards. A ide o to, že je tu nejaká analogia s vyšetrovaním a detektívy riešia nejaké vraždy, alebo dajme tomu jednu vraždu. A je tabula taká nejaká veľká v konferenčnej miestnosti, sú tam nálepky o ich myšlienkách a suspektov. A ťahané šnúrky medzi závislostiami, jak to poznáme z filmov, červená šnúrka to musí byť, lebo to je najlepšie vidno. A v podstate každý detektív sa tam môže hocikedy zastaviť a pozrieť sa niečo, pridať tam niečo, zobrať niečo a je to na jednom mieste. Takže toto je nejaká tá myšlienka, analogia. Ako hovoril Gabo, ani ja som sa nestretol s týmto názvom, že Blackboard Architecture alebo niečo, proste nikdy, až doteraz. No a čo je pointa teda je, že jedna tá nejaká, nazvime to databáza, alebo tá Blackboard, kam teda ty vieš dáta zapisovať, vieš ich odtiaľ vymazávať a prípadne proste potom prepísať, alebo čo, hej, doplniť znova. A čo je pointa je, že máš veľa nezávislých, teraz nemôžem ani povedať aktorov, ale čitateľov a zapisovateľov. Áno, povedzme. A producerov, konzumerov. Ty si zoberieš nejaký kus dát, niečo s ním spravíš, hej, čiže není tam že už ten vzdialený stav, lebo si tie dáta už zobral. Keď si ich raz zobral, tak s tým môžeš robiť, čo chceš. A potom ich tam proste dáš nejakým spôsobom naspäť. Akože tak hovorím, tiež nemám moc skúsenosti v praxi, ale jak som to čítal v tej knihe, tak ešte predtým, než oni vôbec spomenuli Kafku, tak mi prišlo, že to je áno, že to je proste aj nejaký messaging systém, kde si tie dáta proste ukladáš na jednom mieste, ako keby. A hej, ale vlastne teraz, keď sa nad tým zamýšľam, tak neviem, čo to tak úplne je. A možno, že Kafka vie pracovať vo viacerých režimoch. Jeden z tých režimov je, že proste je to, tu máš správu, ty vkladáš niekam správy a niekto ich odtiaľ vyberá. Ale tak to je basically ono, no. Akože vyberá je zlé slovo, iba prečíta, lebo ona tam zostane. Hej, a tak potom napíšeš ďalšiu správu a ten aktuálny stav sa mení toho, čo je v tej Kafke. No. Môžeme sa ešte povenovať tej Kafke.
To je akože možno jediná vec, o čom by som vedel kecať v tomto Blackboarde. Neviem, no akože, hej, tým, že tomu moc nerozumelo, sme sa s tým vlastne nestretli, ale čo oni teda ešte písali, že je to proste ťažké deployovať, lebo vlastne je tam veľa nezávislých, no veľa proste tých, akože budem to volať aktori, ale nie sú to akože aktori, čo sú to aktori? Neviem, proste veľa tých procesov, ktoré čítajú a meniate dáta, veľa komponentov, veľa súčastí. Není pointa v tomto, že je jeden zdroj pravdy na jednom mieste? Áno. Ale hej, ale že nie je to, že ty deployneš jednu vec a hotovo, ale proste zase zároveň tam je aj tá pointa tá, že máš jeden zdroj pravdy, ale potom máš rôzne, nazvime to microservices, aj keď to zase tiež nie úplne správne, ktoré vedia z toho jedného zdroja čerpať. Hej? Ale tak aj microservices je problém deployovať, čiže to proste dáva zmysel, že keď máš veľa nejakých servisov, tak je problém ich deployovať. A ešte čo oni spomínajú v knihe, že je to ťažké sa o tom akože hard to reason about, lebo vlastne všetky tie veci sa dejú nezávisle a nepriamo, a to je ale problém akože aj so súbežnosťou a ultraparalelizmom všeobecne, hej, že je to ťažšie sa o tom rozpráva, rozmýšľa sa nad tým, ťažšie sa to kreslí, vyjadruje, lebo je tam nejaký bod aj tej náhody, ale potom, že všetko sa deje asynchronne, hej, čiže proste 3 veci sa dejú naraz, hej, a ty proste s tým nemáš moc čo spraviť, no. Hej. Ťažšie sa tam potom hľadajú prepojenia a ten tok dát a tok, jak sa to volá, procesný tok, to je blbosť, ale proste... Celkom veľa problémov v týchto messaging systémoch a Kafka, alebo v podstate, keď máš jeden zdroj pravdy a máš viacero zapisovateľov a čitateľov, alebo teda producer a konzumer, tak celkom problém je vlastne to, že keď sa ti tie dáta menia pod rukou, každý jeden čitateľ musí mať ako keby vlastnú nejakú databázku alebo fajlik, že kde skončil, ktorá jeho správa s idečkom bola posledná prečítaná, okolkej, a každý producer podobné dáta. Zároveň toto vlastne aj je vlastne tie miesta, skade sa zapisujú data a čítajú data, tí produceri, konzumery, sú na úplne iných počítačoch, hej, úplne iní klienti. A tak. A idú, teda smerujú na to jedno, napríklad Kafka broker, hej, kde sú tie data. A celkom veľký problém je, keď sa vlastne nasadzuje, alebo zmení verzia, alebo reštartuje vlastne, že tam zrazu sa prestane dať čítať. A tam je veľa error handlingu, nejaký trace ID pre debugging, veci sa tam ukladajú. Celkom je to náročné. No, čo sa týka... Zmení sa schéma dát v jednom, aj v druhom, tak sa musí zmeniť aj v druhom, ideálne v tom istom čase, alebo tam musí byť nejaká spätná kompatibilita. Dobre. Hej, toto sú také tie nepríjemné problémy, z ktorých, hej. A prečo to vlastne potom robí takto? No, lebo je to trade-off. No. Že takto vieš napríklad obslúžiť viac užívateľov, ako by si vedel, keby máš iba sekvenčný systém alebo jeden systém. Takže všetko je to o trade-offoch, čo tvoja appka potrebuje, čo vyžaduje. Čo potrebuje a vyžaduje, není náhodou to isté. Ako má fungovať a tak ďalej. A podľa toho sa musíš vedieť rozhodnúť, ktorý trade-off akceptuješ a ktorý nie. A na základe tých trade-offov sa rozhodneš, akú architektúru použiješ. A potom o 2 roky zistíš, že tvoje rozhodnutia boli úplne na nič, čo o 2 roky, o rok, a musíš to celé zmeniť. Tak meníš. Celkom kamoš náš robil v Slido, čo vlastne robia tie otázky na konferenciách a ľudia tam dávajú páčiky, tak, že tam vlastne používajú Kafku na tieto dáta. Čo dáva aj celkom zmysel, aj keď akože mohlo by to fungovať aj bez toho, ale hej, že predstavme si, že máme obyčajnú databázu a máme nejaké REST API a v tej databáze tí ľudia akože vytvárajú tie otázky, zároveň dávajú pačky inde a zároveň sa to týka jednej témy, lebo tých konferencií môže byť naraz viacej, hej. Takže máš takú nejakú komplexitu. Tak vlastne tam by si mal problém ten, že keď tu beží na jednej aplikácii, tak máš obmedzený počet threadov a vlastne je to spomalené, nie je to také asynchronné, také rýchle a tak. A keď tam máš tú Kafku, alebo teda nejaký iný takýto asynchronný messaging systém,
vlastne riešiš veľa problémov naraz. Hej, treba povedať, že dôležitá vec, čo mi pri tomto napadla je, že neviem, či to, čo poviem, je akože pravda o slajde, ale vo všeobecnosti nezačneš s tou Kafkou. Že keď robíš novú appku, tak začneš s obyčajnou databázou, kam si tie veci napcháš, alebo možno ani databázu nepotrebuješ, ale to skôr, hej. A až keď narazíš na problémy, tak potom ideš do Kafky. Hej, že proste, že není to, že teraz mám takúto appku, asi budem potrebovať Kafku, tak ju tam dáš a potom si lámeš hlavu nad tým, že ako to vlastne celé deploynúť. To nedáva zmysel, hej, lebo je to naozaj akože má to aj nejaký overhead, hej? A treba vedieť, či ten overhead ti stojí za to alebo nie. Predpokladám, že v prípade slajda už došli na to, že áno, stojí im to za to, že tá databáza bola nejakým spôsobom, ak ju teda mali, hej, to je len hypotetický príklad, neviem, že tá databáza bola pomalá, dlho to trvalo, spôsobilo to aj napríklad bugy alebo čo, tak vymysleli, proste to prerobili na Kafku a idú ďalej. Že to sme akože asi riešili v nejakých iných epizódkach, ale proste, že to je dôležité, že nepoužívať tú najkomplikovanejšiu vec hneď, keď ju nepotrebuješ, ale až keď ju potrebuješ. My tiež proste v robote teraz, ja som napríklad proste mesiac reálne, že refaktoroval, aby sme mohli niečo spraviť, pričom sme sa akože snažili na všetko myslieť dopredu a tak, ale proste to je akože súčasť toho, no, že nemôžeš na všetko myslieť a niekedy je lepšie nie na to myslieť, lebo by nám to vybuchla hlava. A 3 roky by sme vyvíjali možno zbytočne komplikovane, len kvôli tomu, aby sme boli pripravení na nejaké väčšie škálovanie. No. Jasné, keď robíš blockchain, ktorý sa trochu ťažko updateuje, aj keď to nie je až tak úplne pravda, ale proste je to trochu iné, tak tam treba na to možno nejakým spôsobom myslieť, ale tiež sa to dá všelijak updateovať postupne. Mne iba napadlo k tomu, že záleží, či máš nejaké nefunkcionálne požiadavky, respektíve aký je ten tvoj projekt, že či si software house a dojde do teba klient a má super nápad na appku, ktorú bude používať milión ľudí, ale má úplne nereálne očakávania, hej. Alebo si len v podstate študent a skúšaš nejakú novú appku. Došli sme na koniec? Je to tak. Táto kapitolka, ktorá mala byť krátka, rýchla, bola ako klasicky dlhá. A už ideme cez hodinku, takže v pohode. Ak si sa sem ešte dostal, tak dík, že nás počúvaš. Jakub ešte pozerá svoje poznámky, či nájde nejakú zaujímavosť, ktorú by chcel povedať. Ale ja by som povedal, že možno, že nie treba, ale je tam niečo také špeciálne, čo chceš povedať? No, sme sa dohodli, môžeme to aj prehodnotiť, že to je trošku to zhrnieme úplne v takých myšlienkach pre začiatočníka. Tak to zhrnie, ja už mám asi dosť. Ja som akože spokojný s tým, jak to vyzerá. Hej. Ale môžeš niečo skúsiť zhrnúť. Dobre, myslím si, že to bude krátke trvať. Takže poviem teraz také nejaké malé zhrnutie, alebo teda možno, že to nie je zhrnutie, ale tak, nejaké nové veci a potom ešte nejaké 2-3 príklady z reálneho sveta, kedy bugy spôsobili miliónové škody, konkurenčné bugy, respektíve concurrency. Takže vlastne možno ako začínajúci programátor alebo už teda programátor vlastne najčastejšie problémy, s ktorými sa stretávaš, ktoré sa týkajú tejto témy je, keď máš napríklad zamrznuté tie loading indikátory alebo UI ti prestane pracovať po nejakej dlhšej operácii alebo sa načítajú data v zlom poradí. Takže toto sú vlastne nejaké prejavy tohto problému, takže možno keď máš nejaký takýto problém, tak možno, že ak robíš ten frontend, robíš React, tak možno niečo v use effecte robíš zle a tak ďalej. Nejaký async await, môžeš sa na to pozrieť. Keď sa niekto pýta, že toto všetko mi znelo strašne tak, že ma to ani nemusí zaujímať, tak v podstate áno, otázka je, kedy sa začať zaujímať o konkurenciu. No, kedy sa môžeš na to začať zaujímať, respektíve concurrency, respektíve tento paralelizmus, tak vtedy, keď tvoja aplikácia začne robiť naraz viacero vecí, napríklad budeš mať funkcionalitu, že počas scrollovania na tvojej stránke chceš načítavať ďalšie dáta. Áno, tak to je možno nejaká príležitosť riešiť to, budeš mať nejaký debounce alebo nejaký throttle, nejaké takéto veci.
Alebo keď potrebuješ spraviť dlhotrvajúcu operáciu bez zamrznutia UI, napríklad chceš upload súbory, dokonca nejaké videá, ktoré môžu mať stovky megabajtov, tak nechceš, aby ti zamrzlo celé okno, ale chceš to nejako poriešiť. Hej. Veci, ktoré sme spomenuli, nejaké základné patterny, ktoré by mal každý poznať, je niečo na spôsob ten promise all v JavaScripte, ale v podstate keď nechceš čakať na každú jednu asynchronú operáciu, ale chceš, aby sa vykonali čo najviac naraz a čo najmenej čakať, tak vtedy niečo ako promise all pre paralelné volania API, vtedy sa vlastne využije toľko procesorov v Lakin, koľko je dispozícii, aspoň teda môžeme tomu veriť, záleží asi aj od jazyka a tak ďalej. A mám tu teda nejaké príklady, ale tu nebudem spomínať, lebo to by som sa zase zakecal, nejaký debouncing, throttling, nejaké design patterny pre UI veci. Ak si React developer, tak čekni React query. To je dosť cool vec, čo pomôže pre menej čakania userom. Dobre, spomenuli sme, že Discord používa Elixir, tam sú aktori, vedia veľmi dobre pracovať, super appka, WhatsApp má Erlang. Dobre, takže toto je nejaké, čo sa týka zhrnutia a teraz už mám iba na sekundu, na dve, tri príklady. Že vlastne napríklad najzávažnejší a najznámejší príklad, kedy takýto concurrency problém 1985 normálne spôsobil aj smrť 6 pacientom, kedy sa radiačný prístroj na liečbu rakoviny kvôli race condition zastavil. Takže naozaj môže to mať veľké dôsledky. V Bitcoine bol 2013 race condition, ktorý nastal a kvôli tomu bol fork v Bitcoine. Koho to zaujíma, tak vlastne môže si pozrieť Berkeley DB a takéto nejaké rôzne, napríklad Spotify mal v 2016 race condition, ktoré spôsoboval tento bug, že niektoré pesničky sa preskakovali alebo hrali dvojmo, keď vlastne viacero threadov súčasne manipulovalo s playlistom. A potom to vyriešili pomocou implementáciou lock-free dátová štruktúra, čo neviem v podstate je, ale asi sa nemôže na nej stať nejaký race condition. Mám tu nejaké veci, ktoré už nebudem spomínať. Dobre. Je to zaujímavá téma, dá sa tomu dohľadať veľa informácií. Podľa mňa akože najzaujímavejšie pre začiatočníka bude zamyslieť sa vôbec nad tým, čo ti akože dá náhľad do tých reálnych problémov, ktoré niekedy možno sa s nimi stretneš. Sú práve tie rôzne príklady, ako tí filozoféri a producer consumer problém a tak. Ja som si ešte uvedomil, že toto je zrovna tá téma, kedy ti je dobrá tá vysoká škola. Alebo teda človek samouk sa s týmto len tak nestretne a veľmi pochybujem, že by si sám skúšal nakodiť 5 filozofov so semaformi a mutexmi v C-čku, čo nám naozaj dosť veľa vecí dalo. Že ako keby, keď sa rozprávame o tejto téme, tak ja som čerpal z tej vysokej školy. Aj keď to mohlo byť 7 rokov dozadu, keď sme sa to učili, ale čerpal som z toho, že rozumiem, že tam naozaj dvaja v tom istom čase chcú jednu vec a nedokážu mať a majú nejaký problém, hej? Čo možno niekto si nevie ani predstaviť, že... A sú to nielen, že paralelné problémy, alebo ako, ale to asi to hlavné kľúčové slovo je, že synchronizačné problémy, hej? Že tu je v týchto problémoch je tá premisa aj to, že oni potrebujú medzi sebou komunikovať, procesy rôzne, tie thready teda. Čiže synchronizačné problémy sa to asi volá. V Java je inak super kniha na to, že Java Concurrency in Practice. Čo je to znie, keby to mala byť veľmi praktická kniha. Má 500 strán? Iba? To nie je praktická kniha potom. Dobre, takže za mňa je to všetko. OK, ak si sa naozaj dostal alebo dostala až sem, tak ti veľmi pekne ďakujeme, tešíme sa z toho, že ťa táto epizódka tak zaujímala a keď už sa dostala až sem,
jak mi povedal teraz typek sporiteľný, že keď už tu hodinu sedíme, tak niečo aspoň založíme nejaký účet. Tak už nám klikni ten like a subscribe a neviem čo, keď už si tu. Daj nám komentár, lebo to zvýši interakciu na YouTube, čo znamená, že sa rozšírime ďalej do sveta, čo znamená, že Neviem sa vlastne. tieto informácie dostanú k viac ľuďom. A hoď nám nejakú otázku, zbierame otázky do Q&A, dlho sme nemali. Hoď si, čo to zaujíma, nemusí to byť v tejto téme. Tak napíš. Nejdeme sľubovať, kedy tu budeme znova. Nehovorili sme vlastne, že prečo sme mali takú dlhú od výluku. A znelo to, že si bol chorý. Som sa zotavil, že? Proste deti, rodina. Neviem, kedy budeme naspäť. Dúfal by som, že čo najskôr, že nie o 4 mesiace, možno iba o 3 mesiace, 3 týždne. Takže tak. Všetko. Díky. Všetko, ďakujeme. Pa. Čau.